Čaute priatelia. Viacerí sa ma pýtali na môj názor na situáciu na trhu. Veľa ľudí je vystrašených. Myslím si, že majú na to nárok, veď predsa takýto dump tu už dlho nebol. Ten dump bol viac ako 50%, skoro 60% dump, čo teda nebýva zvykom v bull marketoch a skôr to vyzerá na nastupujúci bear market. Pozriem sa na to vyslovene iba z technického dôvodu, z technického pohľadu nebudem nejakým spôsobom rozoberať to, či sa pán Elon Musk dobre vyspal, alebo či náhodou nemal nejaký sen o svojom Doge. Pozrieme sa na to vyslovene technicky. Keď sa pozrieme z krátkodobého pohľadu, vidíme, že sa nám tu tvorí malý trojuholníček, ktorý má koniec niekde 8. júna, čo je dosť ďaleko, to je týždeň aj niečo. Myslím si, že do týždňa by sa mohlo rozhodnúť, kam sa podejeme, či do, hore alebo dole. Čisto z technického pohľadu, keďže trend je momentálne medvedí, tak má väčšiu pravdepodobnosť prelomiť dole. Ale toto je Bitcoin, hej? Takže uvidíme. Každopádne bude dôležité, na ktorú stranu sa tento trojuholníček vydá. Keď sme si pozreli nejakú možnosť, že okolko by asi potom po prelomení tej hranice išlo. Keby sme išli dole, tak vidíme, že tá hranica až niekde 22700, 22600. Keby sme išli hore, tak tá hranica je okolo 50 000, 54 000, čo nám celkom sedí s touto rezistenciou, ktorú tu máme. Pozrieme sa tu, ako to vyzerá s rezistenciou, 22 600. Vidíme, že tu máme nejakú čiaru, to znamená, že tu bola nejaká malá rezistencia. Hej. Keď sa na to pozrieme z väčšieho pohľadu, to znamená z dlhodobejšieho, tak tu máme týždňový graf. Vidíme, že sa nám tu vytvorila akási nová rezistencia zo spodu. Bude veľmi zaujímavé sledovať, či sa prelomí alebo nie. Každopádne tu na, ak by to bolo budúci týždeň, tak by bolo na úrovni cirka 31 000. Čo je ešte ďalej zaujímavé je, že keď si zoberieme Fibonacciho od Fibonacci extension, ktorý natiahneme od dumpu koronadumpu minulý rok až po aktuálny all time high tento rok, tak nám vychádza, že 61.8, čo je akože tá úroveň, ktorú stále sledujeme u Bitcoinu, ani nebola dosiahnutá týmto dumpom. Tá úroveň 61.8, vidíte, je 27.169. Úroveň tých 22, koľko sme si hovorili, je niekde tu, to je cirka v strede tzv. Golden Pocket, ktorý nám tvorí 61.8 a 78.6 úrovne. Hej. Čiže toto je tá úroveň Golden Pocket, ktorú sledujeme. A je inak celkom pravdepodobné, keď už sme sa takto ďaleko dostali, že nejaký taký hlboký vik môže do tohto zeleného Golden Pocket ešte nastať. Stáva sa to bohužiaľ pravidelne u Bitcoinu, ale samozrejme na menších časových škálach, že sa takéto niečo udeje. Ten dump by bol naozaj bezprecedentný z tohto pohľadu, lebo keď si vezmeme, tak to by znamenalo, keby sme išli na 61.8, tak by to bolo 58%, keby sme išli na tých 22 niečo, tak by to už bolo 66% dump, keby sme išli úplne dole, tak 73% mi dám. A to už by bol naozaj bear market, ale ja si osobne myslím, že to je jedno, ako to nazveme. Hej. Jednoducho je vidno, že všetky predchádzajúce, že sa nemôžeme spoliehať jednoducho na všetky predchádzajúce historické udalosti, ktoré sa udiali. Tento cyklus Bitcoinu je týmto pádom úplne nový. Niektorí hovoria, že je to podobné 2013-2014, tak sa pozrime na to. Toto dáme preč. Kde sme? 2017. A tu to je niekde 2013-2014. Vidíte, tie škály sú úplne iné.
tiež preč. Ale mne to tak moc nepripadá, hej. Akože áno, bol tu nejaký medzidump, ako keby, a až potom 2014, keď to vystrelilo. Je to možné, že to takto bude, to znamená, že bude ten výstrel hore a hneď potom výstrel dole. Môžeme si pozrieť, dúfam, že to dobre odmeriam. Zoberme si od vrchu až po spodok. Mám tuto tento spodok, je tiež nejaký. Tak to máme 82%, hej. 82% tu nás dosiahol počas vlastne jedného cyklu, hej. Čiže od 2013. do, to bolo niekedy 8. apríl 2013, až do cirka 25. novembra 2013, hej. Čiže koľko to máme? Od apríla do novembra. Apríl, máj, jún, júl, august, september, október. 7-8 mesiacov bolo medzi špičkami v rámci jedného bullcyklu. Čiže 7-8, keby to bolo aj tu na tak, tak 7-8 mesiacov to znamená, že by sme sa dostali v rámci tohto cyklu od vrcholu, ktorý bol takisto v apríli, tak by sme sa zase dostali do novembra po ďalšiu špičku. Čiže tak to bude, to vám nikto nezaručí, samozrejme. Zase pozerám sa dozadu, hľadám podobné paterny, ako boli kedysi v minulosti. Minulosť sa nemusí opakovať, ale môže sa rímovať. A v podstate, keď berieme technickú analýzu, tak nemáme nič iné, len minulosť, na ktorú sa môžeme pozerať. Čiže je to možné, hej? Je to možné, že máme mid-cycle dump, to znamená, toto je ten mid-cycle dump, ako v roku 2013, a ideme hore až po ďalší vrchol, ktorý môže nastať možno podľa minulosti môže nastať možno o 7 mesiacov, to znamená v novembri. Uvidíme, ako sa toto všetko vyvinie. Každopádne je to zaujímavé sledovať. Ešte jednu vec si ukážeme, a to je RSI. RSI, Relative Strength Index, máme na týždňovke na úrovni 44,2-43. Čiže keď si zoberieme históriu, tak korona dump bola až na úrovni 33,8, hej, 34. Tu na tento naozaj veľký dump pri bear markete bol už na úrovni 20-30, aj menej. Bolo pod 30-29, hej. Čiže nešlo úplne o najväčší dump v histórii, to nie. Išlo určite o najväčší dump v histórii v rámci bull marketu, ak toto stále považujeme za bull market. Takže je to naozaj veľký dump, ale musíme sledovať jednak na krátkodobom grafe, kam sa to ďalej pohne. Či sa nám to zachytí v golden pocket, keď by sme náhodou ešte išli nižšie, tak to už je naozaj bear market jak vyšitý. A zároveň, keď si zoberieme na ešte jednu vec, a to sú EMA ribbons, napríklad teraz sme veľmi hlboko pod nimi a viete, vždy sa snaží tá cena dostať buď k týmto EMA ribbons, buď niečo nad a niečo pod, ale málo kedy zotrvá dlho hlboko pod alebo dlho vysoko nad. Jednoducho stále sa snažíte, áno, samozrejme pri bull markete tá cena je väčšinou nad, pri bear markete je väčšinou pod, ale zase tiež nie veľmi hlboko, hej, jednoducho tá cena stále sa akoby odráža od tých EMA ribbons buď dole alebo hore. A teraz sme dosť hlboko pod. Keď sa pozrieme na týždňovke, tak teraz sme ešte stále pod. Hej. Na týždňovom grafe sme sa dotkli pod tú úroveň, ale zase na dlhodobom týždňovom grafe vidíme, že stále sme, momentálne, sme stále ešte nad poslednou úrovňou, čo je 55 EMA.
Čiže stále sme v rámci tohto ešte nad úrovňou EMA Ribbons. OK, čo som vám povedal? Som vám povedal, to sú vyslovene technické veci. Sledujeme teraz na krátkodobom grafe, naozaj tento trojuholník. Do týždňa by sa mal prelomiť, buď hore alebo dole. Budeme sledovať, kam sa prelomí a či sa teda ten trend nejakým spôsobom naruší, ten medvedí trend. Aktuálne, vzhľadom k medvediemu trendu, skôr pravdepodobnosť, že sa prelomí dole. A ten cieľ by bol niekde na úrovni 22 900, hej, 22 700, 800. Skôr si ale myslím, že sa zachytí niekde, ak by išlo dole, niekde na úrovni vrcholu tohto Golden Pocket. Čiže nejaký week dole a potom predpokladám, že hore. Ale uvidíme, hej, uvidíme, čo sa udeje. To je všetko. Čaute.